pripomínam, neberte bitevky, lebo v tej fronte budete 3 dni. Jo? Takže neberte bitevky. Jo? Lebo inak sa fakt nestretneme v tom odpočte. Dobroš, dáme tier 7. Začneme takto, kým sa update Marbles a... Dajte si plitky ready, hoďte tam vlajky, napravte si trencle a ideme na to. Jaguar sa vrátil. Hra bola prehraná. Kto by to povedal? Nepoťaháš, nevyhráš. No jo. Tak, pome. Slávne judáči. 5, 4, 3, 2, 1, bitvica. Jasu, hello. Most famous and great master, hej. No neviem, hram s dedečkami, aby si to za chvíľu nezmenil. Á, je, pozri sa, hoši. Hneď takto z rána a somnové vagón proti nám párek, rovno toto vidím dole naskladané. No tak toto bude prdel. Vagón zobral na mňa Jervisa. Ksichťak jeden. A párek ma Simsa. Hovado. Dobre vy dvaja. No, kto je tu ešte s nami? Priznajte sa dobrovoľne, skôr ako vás nájdem. Nikto, ale no tak. To všetko? Trpaj zlík, servus. Párek, poď. Kleo, veď hovorím, že kto tam ste. Kde je Kleo? Bia. A ježiš, Jervis, hen, dole. No slepý som, Kleo, vidíš to? Ale vieš prečo to je? To je presne preto, pretože... Vagón, to je náhoda. No, presne preto to. Takže hodíme rýchlo pochvaly. Vagón nejak pochvala. Párek, ty si už dneska do mňa pochvalu dostal, takže tebe už by druhá neprešla. Dobre? Kleovi sme hodili pochvalu. My ideme zobrať tie naše 15 km torpeda neužitočné. Niekam, čo na najväčší možný otvorený priestor. Aby som s tým mohol niečo spraviť. Pomenili to zasa, toto je zase taká tá sranda, že došla v podstate malá kozmetická zmena na tú loď, ktorá my sme mali na teste judači už predtým. Zas fyzicky došla len kozmetická zmena na torpedách na tom ich spote. A neviem, či je to zrovna ako niečo, čo by malo priniesť nejaký extrémny úspech tomuto DD-čku. Stále trvám na tom, že byť toto prémiové DD-čko, ktoré z toho vlastne bude a bude za reálne peniaze v nejakom premium shope a máte na výber práve všetky ostatné sedmičkové prémiové DD-čka, tak určite si asi skôr zoberiem Z39 ako toto. Takže... Párek ral Šimu! Párek ral Šimu. A náš kočičak lietal v lietadlovke, to bola iná hra, ty vole. No dobre. Tam Massachusetts. Keďže ja by som rád torpil, ale nechcem vytorpiť nášho Mahana, tak ja musím aj čakať teraz. Čo ten Mahan ide normálne robiť? Mahanko, nechod mi doľava. Ty mi to jako deláš na schvál. A Mahan mi tam bohužiaľ ostane nacúvaný, takže Mahan pre lásku Božiu. A hlavne sa už odtiaľ neposúvaj. Už tam zostaň, ty vole. No budem ružový jak párek. No. Ačko, kepnuté torpeda na ceste, ten zhlučík lodi, čo je tam. Jako mohol by som niečo z toho trafiť. Ideme smerom na parka. Ako ne, že by nás parek nepočul, ale... Ono to príde. Za mnou je hyper... Jervis zabil vagóna. Vagón už není. No ako, halo, vagóne? Čo sa tam stalo? Jaj, už vidím. Vagóna opustil celý náš tým a odišiel poza skalu a vagóna tam nechali samého v kepe. Párek!
Yes. Mám zárez na Parkovi. Tam je Massachusetts? Ani jedno torpedo. Parek a jeho torpeda. Inak to, že ma skoro s nimi trafil, to vôbec nevadí. Ono sa to posúva dopredu, hej. To je tak najska, aj ten synop. Aj tá meska. Pofarmíme kúšťok. Spartaku, Ľubko, ahojte. Chlapci, nezdražajte sa mi tam však ako halo. No pozri sa. Potom to ani toto tam nedoletí normálne. Jaj? Tak sa nechám vám parka žiť. A ten parek tam bojuje. Bojuje sa na ňo, chlapca. Jak to tam pekne sa snaží vyhrať. Súboj. Netrfol som ho. To je škoda. Massachusetts? Aspoň jedno? Konečne? Nie? Nie. Ani jedno. Prečo? No pretože som na 15 km a to je púšťa torpeda 20-ky s ošimi. Proste, keď to pustíte veľa, tak on sa do toho snad niekto chytí, ale... Keď sa niečo tie lode robia. Akože na Gnojsku priamo a na Massachusetts. Je, vyskúšame jedny spomalené. Normálne vonku počujem dážď! Ty vole, neuveriteľné. Že by mi to sem niekto normálne bol poslal, že ja nemusím ísť vona polievať, ale ne. Gnajska totálne sa, Gnajska sa vyhla úplne. Na tú Massachusetts to ešte síce pláva, ale pokiaľ pridala do kroku, tak to aj doplávalo. Alebo? Že by? Á, to bude hit. Neuveriteľné. Jeden! Tak to je... To je nemilé, Emile. Mila čús! Nervus, pekný večer. A? Výborne, zahorel. Ja musím riešiť teraz Gnajsku, pretože tam ide akože priamko na mňa. Takže... Ešte jedné reset by to síce chcelo, ale... No to už nemá zmysel. Dneska mi stále horí. Čože dobre. Dneska chytil aj druhý. Mňa bude vidno do ryti. Ježiš. Počkaj, ja som to zle spravil. Ja som si nevšimol. Kde mi je koniec normálne? Ne, ja som to nebol. No, chuj to. 5-7 je spod, 5-7, hlavne nezahoreť. 5-6, dobre, som skovaný. Fajn, tie torpeda na široko. Bum ho jedno, poď. Hopiky, je to tam. Dobre, krásny. S flooding-om, ne? A druhé torpeda odmahaná.
Chladník má opravený. Ja to skrátime na úžinu. 5-7, ja vypnem Ačka. Ja som aj doma aj zabudol, že je tu nejaká lietadlovka. Ak sa ti lietadlovka chvíľu nevede, normálne máš pokoj. S tým dedečkom. Ty vole, toto je hodne veľká vzdialenosť ďala. Esiku, ty si v Chorvátsku, hej? Dobre, ty. Tak to ti normálne teraz ticho závidí celý chat a ja. Wow, what a crap team this. Inak ako... Náš tým je vlastne skoro celý mŕtvy od nich zhorol Cleo, hej? Dobrá halus. Pekná halus, pekná halus. Párek je mŕtvy! Je to tam! Tak Cleo s Parkom zomreli. Dobre hoši, ja som rád, že mi nehávate priestor na seba realizáciu. Moc ma to teší. Massachusetts chcipla na moje torpedo. Ismail dostal rovno dve a je dead. Dobre torpeda, a to som si dal smoke, že idem farmiť. No dobre no. Tak to som nejako nečekal. Takýto úspešný torpedo bit. Je trošku vyrovnané šance. Tu máme stále tú gnajsku hnusnú. Budem musieť túto vybaviť tú gnajsenou. Jediná výhoda voči tej gnajske je to, že vidíš, kedy sa zotočili tie veže. Toto je s týmto dedečkom akože sa nechceš prestreľovať. Okamžite uhasené, hej? Dobre. Ne, môžeš to vytočiť, čo si ty chuj? Chyť jedno. No, dobre. Ty vole, normálne mi zhorlo riť teraz. Neblázni. Neblázni, však normálny buď. Skúsim mi skepnúť naspäť to Ačko. Enemácky Jervis nám naháňa lietadlovku. Ale oni nemajú skoro žiadne HPčka, henty typci. Ty vole, to by sa ešte... To by sa ešte dalo nejako, ale neviem, ako dopadnem popravde s týmito dvoma typkami. No skúsiť sa to musí, že? Ako prehrávaš, tak čo, 400 HPček neobetuješ? No proste ty mu to dáš bez damage-u chlapcovi. No tak... To sme sa doobetovávali práve. Ja ona tu už je lietadlovka na mne. Aha, tak to už nič. Tak to už nič. Tak jak sa mi nevenovala, už sa mi venuje. Tak to som si tie jedny torpeda... Môj tajný hnusný plán bol, že si proste skovám tie jedny torpeda. Baltimore sa na mňa pustil radar. A vyradili mi akože dveže. Ja som ten Baltimore trafil a on nezomrel. Proste on nezomrel? Pri 400 HPčkách nezomrel?
Koľko máš hapečiek? Halo? To je normálne nejaká sranda? Ba 144, hej? Ďakujem pekne. No, ale judači pri pušujúcom týme sa dá zahrať asi. Dá sa zahrať asi nejakým spôsobom. A tam je 144 hapiček, už je to vidno. Ty kokos, pozri sa na to. Pozri sa na to. Ej, bysťu. No dobre. Tak, hrateľné judači na sedmičke DDčko. Škoda, že tam nie je tá stovka. Jako chýbalo k tým 100 tisícom, ešte kúšťok tam chýbal, ale fajn. Marble by mali byť už teraz aktualizované, takže tie už by sa mali teraz pustiť úplne v pohode, bez problémov. Ešte kúkneme kanec mapy. Tak. Je to po prehre. Je to trošku škoda.